Pečené králičie stehná na kapuste. Na tento recept potrebujeme králičie stehná, slaninu, korenie, olivový olej, bielu kapustu, rastcu, cibuľu, cesnak, rozmarín a soľ. Rozmarín a jeden strúčik cesnaku posekáme. Králičie stehná polejeme olivovým olejom a vmasírujeme posekaný cesnak s rozmarínom a necháme na izbovej teplote marinovať minimálne 30 minút. Bielu kapustu postrúhame alebo pokrájame na pásiky. Cibuľu pokrájame na malé kocky a 2 strúčiky cesnaku posekáme. Na olivovom oleji urestujeme cibuľu, osolíme a po chvíli prihodíme cesnak. Do orestovanej cibule s cesnakom pridáme kapustu, osolíme, okoreníme, pridáme rastcu a restujeme asi 2 minúty. Zarestovanú kapustu vysypeme do jenského skla alebo menšieho pekáča. Namarinované králičie stehná z prudka opečieme na olivovom oleji, osolíme, okoreníme a dáme na bok. Opečené králičie stehná obalíme slaninou a položíme na kapustu. Králičie stehná obalené v slanine s kapustou prekryjeme a pečieme v rozohriatej rúre na 160 stupňov 1,5 hodiny. Po 1,5 hodine králičie stehná odokrieme, teplotu v rúre zvýšime na 200 stupňov a stehná zapekáme asi 10 minút. Pečené králičie stehná si môžeme dať s polentou alebo s pečenými zemiakmi. Recept na polentu nájdete práve teraz v pravom hornom rohu alebo v popise videa. Dobrú chuť!